Blíži sa Veľká noc. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Budete doma čakať na šibačov, alebo radšej zamknete, alebo odídete preč? Nie, budem čakať určite na šibačov. Budem. Som za tradície, takže budem čakať. Takže už máte možno aj niečo pripravené pre nich? Nie. A čo tak zvyknete teda dávať tým šibačom? Klasika vajíčka, vyfúknuté vajíčka, čokoládové vajíčka, zajačikov. Peniaze. Peniaze, tak to je asi základ pre všetkých malých šibačov. Takže aj oblívačku máte rada? Už áno, lebo už to nie je také brutálne, ako to bolo. Tak čo sa týka Veľkej noci, tak to každý rok chodíme, tak ale tak po rodine len. Takže nejakom... Zoberiem vnuka, zaťka, ideme sa prejsť. Tak. Takže budeme volať kde vonku, ale to len tak do obeda. Za hodinku, za dve. Takže blízkom okolí necestujete? No, tak ideme tam okolo Žiaru a tam... Máme rodinu, tak ideme tam pozrieť na to po obci, po Kyslej. Takže radi oblievate, vyžívate sa v tom? Tak teraz už nie, veľa keď sme ako mládenci chodili a sme sa vyžívali, ale teraz to už neprichádza do úvahy. Už máme rôčky svoje. Takže aj tých mladších tomu zaučate teda? No tak tých mladších tým musíme voľačo naučiť, lebo aby vedeli. Aby vedeli, ako sa volá, kedy polievalo, keď budú oni starší v tých rokoch, čo vy, tak aby mali inšpiráciu. Pôjdete aj na šibačku? Ale tiež, ja už mám 70 rokov, 3. Tak budete doma, oslavujete teda nejakú veľkú noc? Ako no, tak trocha. A čo robíte na veľkú noc? Pošibieme ženu, deti mám preč po svete, takže to veľmi nevestu ešte. Takže chodíte šibať, vidíte? No, len nevestu. Len po okolí doma. No, len. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Budete čakať na šibáčov, alebo cestujete preč? No, asi budeme doma, ale s rodinou príde syn z Bratislavy, tak ak bude pekné počasie, tak budeme sedieť vonku na pergole. A len tak možno pôjdeme na nejakú prechádzku. Aj očakávate nejakých iných šibáčov? Máte pre nich niečo pripravené? A čo také? Mám dceru, ale veľmi nechodia šibáči, tak len nejaké veľkonočné vajíčka, nejaký zajačík, len tak skôr na ozdobu, na stôl. A čo peniaze? Hlavne tí mladší chodia za tým účelom, že teda chcú si aj zarobiť? No tak ona je za to, že má ešte menej rokov, tak chodia takí mladší šibáči, tak tým stačí menej dať peniazy. Ja budem určite čakať šibačov. Ja od detstva milujem Veľkú noc a určite moja dcera je na to pripravená, takže máme vajíčka nakúpené, napečieme koláče, džúsik budeme mať pripravený, všetko naozaj. Ja Veľkú noc mám veľmi rada. Necháme sa vyšibať, necháme sa poliať, necháme sa ovoniať, všetko, čo k tomu patrí. A nevracia ti to na druhý deň aj tým chlapom? Absolútne nie. U nás v Hodruši, ja som z Hodruše, tak tam vôbec takéto zvyky nemáme a vždy sme sa poslušne nechali od tých chlapcov krásne, pekne na tú jar pripraviť, vyumývať, vyšibať. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Chystáte sa aj na šibačku? Pravda. Ako chodíte šibať? Ale na uhlici. Rodinu. A čo dostávate za šibačku? Dávajú vám niečo? No, váčo dávajú. Váčo dávajú. A čo také, alebo peniažky, alebo malované vajíčka, sladkosti, či radšej peniažky? Áno, čo už, zada. Pravda, pravda, pravda. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Budete čakať šibáčov, alebo cestujete niekam? Ale tak troška, no, počkáme aj šibáčov z rodiny, čo máme, a potom niekde do prírody, ak bude pekne. No. Dodržujete nejaké tradície, malujete vajíčka, alebo teda chystáte niečo? No, to vždy také vajíčka máme, no také. Takú tradíciu dodržujeme. No. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Veľkonočný pondelok doma. Takže budete čakať šibáčov? Budete chystať niečo pre nich? Tak budem čakať šibáčov, ale také veľké chystanie nerobievam. Také normálne. Ako sa vám páčia tie tradície veľkonočné, oblievačky a takto? Ste za to? Ako tradície sa mi páčia až na tie oblievačky. Radšej som tej šibačke ako tej oblievačke. Ako budete tráviť veľkonočný pondelok? Veľkonočný pondelok pravdepodobne budem tráviť turistikou. Pôjdeme sa prejsť s našim turistickým oddielom. Myslím, že to bude... pôjdeme na Števnické bane pozrieť. Tam je nová rozhľadňa, ktorú robil Maximilian Hell. On stade sledoval asi hviezdy, mám taký pocit, tak tam sa pôjdeme pozrieť. Takže taká tradičná oblívačka, šibačka nehrozí vo vašom prípade? Myslím, že už nie. Kým sme boli deti, tak oblívačka hrozila, ale
Potom sme to robili kvôli vlastným deťom, pretože máme synov, ale dnes už taká tradičná oblievačka nehrozí. No, veľkonočný pondelok, to sa ešte uvidí, nie som si úplne istá, tak ale nadšená z toho veľmi nie som, no. Čiže zamknete sa, alebo radšej odídete niekde preč? Asi odídem. Asi určite. A tak nemáte rada ani oblívačku, ani nič. Chodia k vaši bači? Chodí až veľmi veľa. Keď som bola menšia, tak som to mala rada, však samozrejme, no ale teraz už to veľmi... Radšej sa vyhnem tomu, no.